Manžel nad ránom sa vracia domov. V predsieni narazí na manželku. Tá rozčulená hovorí: prepáč, miláčik, ja trošku som sa zdržal. Zdržal si sa, Superman, hej. Ja ti to môžem vysvetliť. Dráha, mrzí ma to. Ale bol som s klientmi. Diskutovali sme celú noc, až do 5:00, do rána. Hej, do 5:00, do rána, Superman. Nechaj ma dohovoriť. No však získal som nového klienta pre formu, boli sme v reštaurácii, dobre sme sa najedli, do 5:00 rána ste jedli, hej, Superman? No tak áno, priznávam, potom sme išli do baru niečo vypiť, tak asi do 3:00. Ale však je 5 ráno, Superman. No, tak áno, veď potom som sa išiel troška prejsť do parku. Bolela ma hlava z toho celého večera, nech prídem taký v pohode domov. Hej, a 2 hodiny si sa prechádzal, Superman? Počúvaj, prečo mi furt hovoríš Superman? Pretože iba Superman nosí slipice z nohavice.